Tak čo to bude, madam? Pre mňa tátr flambé a pre našu rodinu prostitútku jedna krysy. Oplujem ťa. No to je úroveň. No hlavne, že ty si nobl. Na rozdiel od niektorých pseudohviezd, ja som slávna operná diva. Že diva? Kvíkaš ako prasa na tobogáne a nemáš ani jeden hit. Ani jeden hit. A ty máš? Ja už jeden mám. Ale ahaju Madonu! Chceš si to rozdať? Život je sen! Je, je. Bola kýl! Aha! Daniela, robte niečo. Dám to do poriadku. Dámy, prosím vás. Tak ale už dosť.